Ahoj, zase Vicky a dneska je to tag číslo 1. Je to niečo ako pokec, keďže ja som už pokec natáčala, ale toto je tag, kde sa budeme rozprávať a mám tu na začiatok aj pár otázok, takže ja myslím, že môžeme ísť na nich. A ešte sa ospravedlňujem, ak prečítam meno zle, alebo ho to akože zle vyslovím, tak sa ospravedlňujem. Takže ako prvú otázku tu máme od Lady Šlech Koníci a Poníci. Ahoj, superové video, a ty máš kone? Nie, nemám koňa, ale budem mať, hej. Takže nemám koňa, ale chodím jazdiť. Ďalšia otázka je od Nicole TM. Koľko máš rokov? Mám 10 rokov, za chvíľku budem mať 11. Ďalšia otázka je od Tris Wolfice, Low Cross Country on Horses. Aké plemeno máš koňa? Takže keď nemám koňa, takže nemám žiadne plemeno, hej. Ale môžem ti povedať, aké by som chcela. Chcela by som Hanovera, Haflinga, ale najviac frískeho koňa, alebo tak aj arabského plnokrvníka, alebo však je Arab. Tak no, by som chcela všetky. Mám tu ešte jednu otázku od teba. Kdy bude vyhlášenie kvízu? Asi si to zle pochopila, ale natočím ešte jedno video, kde ukážem pár otázok a až tak vyjde vyhlásenie kvízu. Potom tu mám jednu otázku od Denisy Vančurovej. To si natočila na počítači? My Horse som netočila na počítači, ale na mobile, cez aplikáciu Mobizen. Máš to napísané v popisku, myslím, že pod My Horse 1 alebo My Horse 2, neviem, ale viem, že som to niekde písala. Potom tu je otázka od Šlech Klisničky. Nevadilo by ti, kdybych taky natáčala My Horse? Nie, nevadilo. Ďalšia otázka je od Lexi Šlech TV. Super, like a odber a pozrieš sa prosím na moje videá? Áno, dám ti aj určite odber a like, takže pozriem sa. Posledná otázka je od LPS Sweety. Krásne koníky, odkiaľ ich kupuješ? Najviac z Maxu. Ty si asi Slovenka. Takže z Maxu, alebo na internetových obchodoch, napríklad Pom Toys, alebo tak. Myslím, že som to už hovorila. A ďalšia otázka, úplne posledná, je, čo sa ma asi všetci pýtate, že kedy vyjde to video Zázračná choroba? No, takže to neviem, kedy vyjde. Ste sa ma pýtali asi 5. To neviem, hej. Ešte mám to naplánované asi na štvrtok, ale neviem. Musíme písať monitor. No, takže asi tak. A teraz ideme k tomu rozprávaniu. Takže ako viete, tak už máme 128 odberov. Hej, a ja som vám slúbila, že bude špeciál za 100 odberov, kde sa vám aj ukážem s koníkom. Ale nejak to nevyšlo, takže sa ospravedlňujem, pretože neviete si uvedomiť, ale strašne to stúpa. No, takže asi tak. Neviem, kedy to vyjde. Dúfam, že čoskoro. Možno sa ukážem aj tak normálne, že tam nebudú kone. Možno. Asi tak. Asi ste si mohli všimnúť, že na našom kanáli je nová fotka. Akože tá nie je taká úplne normálna fotka, ale keď si otvoríte kanál, tak tam budete mať ešte jednu fotku. Taká v pozadí. Tak máme novú fotku. A ešte mimochodom už máme meno pre túto kobylu, volá sa Sheila. Takže ďakujem za nápady, čo ste mi tam písali, možno ich použijem na iné koníky, takže sa nehnevajte. A prepáčte, že nevychádzali skoro žiadne videá, pretože nemám čas. Akože nie, že by som nemala čas na vás, že vás nemám rada, ale proste mám vás rada. A ešte by som chcela pogratulovať Šlech Kobylke CZ, že už máš 3000 odberov, je to úplne super, takže ti gratulujem. A ešte vám chcem povedať, to sme už hovorili, ale to sme nevedeli ešte naisto. Ale teraz to už vieme, že vyjde video na Vianoce, na Silvester a ešte na Veľkú noc, možno. Na Veľkú noc možno. Na Vianoce určite, aj na Silvester. To bude taký vianočný a novoročný špeciál. Nový rok 2017.
Asi tak. Potom tu mám ešte jedno podgratulovanie pre šlechtlísničku, že ty už máš 200 odberov. Neviem, ale som sa pozerala, že máš 200. Takže ti gratulujem. Super. Dohnala si nás, no. Asi tak. Asi sa pýtate, prečo Miška natáča menej videí? Tak tu máte vysvetlenie. Pretože ja som si vytvorila kanál a ani som o tom nevedela. Nevedela som, ako sa má natáčať a tak som si to proste pozrela, ako sa to má natáčať a robiť všetky také veci. No a tak som natočila to prvé video prezentácia a potom som povedala Miške, že mám kanál, ale ja som zabudla heslo. Takže preto natáčame iba na môj mobil. Miška natáča niekedy na svoj mobil a pošle to mne na Viber. Ale ona natáča iba asi tak najviac 3-minútové videá, pretože na Viberi sa môžu posielať najviac 3-minútové videá. Asi tak. Pýtate sa, čo je Viber. Môžete si to pozrieť. Viber je taká aplikácia, kde píšete zadarmo, aj voláte. Môžete sa tam aj ukazovať, ako na Messengeri. Asi tak. Dole v popisku máte meno na Facebook, aj na Messenger. Asi tak. A to je asi všetko, čo by som vám v tomto videu chcela povedať. Asi ahoj! Do ďalšieho videa.